Milí diváci, vítajte pri televíznych obrazovkách. Nasledujúce minúty budú patriť pútavému rozhovoru so zaujímavým rodákom z Liptovského Mikuláša, Patrikom Paulínim, ktorý sa venuje dokumentárnym filmom, cestovaniu, ale aj foteniu. Patrik, vítaj v našej relácii. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň, prajem. Patrik, ja som hneď na začiatku tých aktivít, ktorým sa venuješ, spomenula veľmi veľa. Poďme si to rozmeniť na drobné. Poďme sa najskôr rozprávať o fotení a o dokumentárnych filmoch, ktorým sa venuješ. Takže ako si sa k ním dostal? Bol to tvoj detský sen? To je moja taká obľúbená otázka, a na ktorú rád odpovedám, pretože ja som sa k tomu dostal v podstate vďaka mojej lenivosti. Poha. Ja som chodil na gymnázium, na strednú školu, a ešte keď sme končili tú školu, tak som absolútne nevedel, že nebolo nič také, čo by ma vyslovene bavilo. Nevedel som, že akým smerom sa mám ďalej posunúť. No a vtedy sme s kamarátmi, vlastne čo ma jediné bavilo, tak sme snowboardovali, a tam som si od otca požičal párkrát foťák, že sme si porobili nejaké fotky a nejaké zábery. A potom som hľadal nejakú školu, že takéhoto zamerania, že možno niekde, kde by som fotil, ale mal hlavne, že najmenej učenia, čo najmenej učenia. A našiel som vlastne tú dokumentárnu tvorbu, kde ma našťastie prijali síce z posledného miesta, že za mnou už bola čiara, ale prijali ma, a tým pre mňa všetko ostatné zhaslo a už som totálne rezignoval na všetko učenie a skúšanie ďalších škôl. A našťastie potom v prvom ročníku ma to tam veľmi chytilo a netrpel som teda ďalšie 4 roky na škole, ale fakt ma to bavilo a drží ma to doteraz. Čo ťa najviac na tvojej práci baví? Čo je také úplne, že naj? Sú to možno také dva aspekty. Jeden je ten, že prečo som aj začal fotiť a následne robiť aj tie videá cestovania, tak je to, že kopec ľudí, ja fotím hlavne nejaké krajinky, hory, prírodu a tak, a je kopec ľudí, alebo aj čo sa týka toho cestovania, čo nemajú možnosť ísť do tých krajín alebo na tie miesta, kde chodím ja, tak veľmi ma baví posúvať tie svoje nielen zážitky, ale tie pohľady medzi ďalších ľudí, ktorí práve nemajú možnosť to vidieť. Čiže to ma aj strašne baví, a to je pre mňa také najlepší pocit, že keď si niekto pozrie nejaké moje video z tých trebárs, ja neviem, z cestovania z nejakej krajiny a mi napíše, že sa tam, že ďakuje za ten zážitok, že sa tam cíti, ako keby tam bol, tak to je pre mňa taký najkrajší pocit, že čo vôbec môžem dostať ako nejaký taký autor nejakého videjka alebo fotky. No a druhá vec, že prečo to robím a čo ma na tom tiež veľmi baví, tak sú tie zážitky, že naozaj človek, keď chodí fotiť do hôr, tak vyniesie tam ťažký batoh s technikou, nejak tam ide spať, tak ten ruksak má so všetkými vecami a technikou viac ako 25 kg. Čiže nie sú to jednoduché výstupy a častokrát sa stane, že sa pokazí počasie a človek tam nespraví žiadnu fotku, ale donesie si tie zážitky. No, že nechodím tam ani kvôli tým fotkám, ale hlavne kvôli tým zážitkom, že to potom ostane v tom srdiečku. A vďaka cestovaniu si prešiel naozaj kus sveta. Videl si veľmi veľa pekných miest. Mňa by zaujímalo, ktorá krajina alebo ktoré miesto ťa tak najviac upútalo, kde by si sa chcel možno vrátiť. A či je to miesto také, že kde by si možno, že si vedel predstaviť aj svoj život? Začnem možno koncom tej otázky, že sú miesta, kde by som si chcel predstaviť svoj život, ale nie na stálo, ale určite na nejaký aspoň taký rok alebo tak, ale neviem, mne sa na Slovensku veľmi páči, aj konkrétne na Liptove sa mi veľmi páči a zatiaľ som sa nedostal do toho štádia, že by som chcel odtiaľto odísť niekde inde, maximálne na nejaké obdobie iba, a vždy sa sem rád vraciam teda. A ktoré krajiny sú pre mňa také, že najkrajšie, tak mne sa strašne páči, že sever Európy, že tam je tá dramatická príroda a tak, a čo ma na tom tiež baví, že aj ten vietor a to počasie také nepríjemné, že človek tam troška vytrpí, ale potom sú práve tie zážitky o to silnejšie. Čiže Island, Faerské ostrovy sú pre mňa asi úplne najobľúbenejšou krajinou a to by som tak povedal, že sú krajiny, kde cestujem za prírodou, a potom sú krajiny, kde cestujem za ľuďmi a za kultúrou, a tam ma strašne upútal napríklad Irán alebo India. Čím napríklad India alebo Irán? Tak Irán, v Iráne sú takí najsrdečnejší, najmilší ľudia, akých som kedy stretol, že naozaj sme
ja neviem, poviem jednu takú príhodu. Sme rozdávali cukríky deťom, čo sme stretli na ulici. Keď zrazu matka tých detí počula akože nejaký výskot, krik, tak sa prišla pozrieť, nás tam videla akože turistov, tak nás pozvala do domu s tým, že sme boli pre ňu totálni cudzinci a začala nám tam robiť a pripravať obed s tým, že nás nechala v obývačke samých s tými deťmi, kým ona varila a zavolala potom celú rodinu a mali z toho akože obrovský zážitok. A to nebola situácia iba v tejto rodine, ale v celom Iráne, že si pamätám, že sme boli v jednom meste, že týždeň. Celkovo sme tam boli mesiac v Iráne, ale týždeň sme boli v tomto meste a za ten týždeň sme nevideli ani jednu turistickú atrakciu za to, že sme v kuse chodili po tých návštevách a nevedeli sme sa v podstate odtiaľ dostať, že oni by sa potrhali za tými turistami akože od dobroty, že proste by im dali všetko. Tak to bolo skvelé a India je krajina, čo by mal podľa mňa vidieť naozaj, že každý. Akože nie každého to chytí, je to také, že niekto tam už nikdy viac nebude chcieť ísť, ale niekto si to zamiluje, ale podľa mňa by to mal naozaj zažiť každý. Pokiaľ nie v skutočnom živote, tak aspoň prostredníctvom tvojich fotiek a videí. No, tak dúfam, že v tom skutočnom sa podarí každému. Ja som to spomenula, ty si rodený Mikulášan, pochádzaš z Liptovského Mikuláša, v Liptovskom Mikuláši aj žiješ, si Slovák a precestoval si aj ku sveta. Mňa by zaujímalo, čím vidíš Liptovský Mikuláš alebo Liptov ako taký výnimočný, ako cestovateľ, ale aj ako človek. Tak Liptov, podľa mňa pre človeka, čo má rád prírodu a venuje sa nejakým športom, tak je fakt, že najideálnejšie miesto na život, že tu sú naozaj všetky športové aktivity, že ktoré človek môže robiť. Čo mne akože vyhovuje, je tu krásna príroda a je tu aj kľud, že naozaj, že keď sa vrátim niekde z nejakej cesty, kde som proste v húfoch ľudí a v tom ruchu, tak tu nájdem potom vždy ten akože kľud a pokoj. A vyštudoval si dokumentárny film, tomu sa vlastne aj venuješ. Čo je pre teba v dokumentárnych filmoch inšpiráciou? Je to práve to cestovanie? Na tých cestách určite čerpám nejakú takú inšpiráciu najväčšiu, že práve tie príbehy tam tých rôznych ľudí a tých cesty kultúry, tak vždy je to niečo, čo ma tak inšpiruje. Aj to samotné cestovanie, že tam má človek čas akože rozmýšľať. Práve to sa potom aj snažím hľadať v tých dokumentoch, že príbehy nejakých zaujímavých ľudí. A vždy si to spájam aj s tým, čo ma najviac baví, teda že s tou prírodou a s tými horami. Čiže snažím sa v tomto nejak odvetví hľadať nejaké zaujímavé príbehy ľudské. Urobil si jedno veľmi pekné video o Slovensku. Kde vznikol ten nápad? To Follow Me Too? Mm-hmm. Ten nápad vznikol, ani si už nepamätám ako, je to video staršie, ale v podstate to bolo... Tie fotky na ten štýl to Follow Me Too sú akože neskutočne populárne. No a ja som sa rozhodol využiť to, že to každý pozná, tento štýl fotiek a preniesť to do pohyblivých obrázkov. A tak to bolo vlastne celé, že zmení za tým nič akože také hlbšie a cestoval som vtedy akurát dosť veľa po Slovensku, tak som sa to rozhodol využiť takýmto spôsobom. Ktoré miesto na Slovensku okrem samozrejme Liptova sa ti páči tak najviac? No, keď to mám zhradiť, tak určite Liptov je na prvom mieste, potom sa mi páči tiež veľmi Spiš, mi príde veľmi fotogenický a zaujímavý. A čo sa týka nejakých miest, tak sa mi páči Banská Štiavnica, Banská Bystrica tiež sa mi páči, tam som vlastne študoval, tak je to moje také druhé najmilšie mesto po Mikuláši. Ale celkovo, ak to mám, že aj s tým okolím, že nielen to mesto, tak určite ten Liptov a Spiš. V roku 2013 si s dokumentárnym filmom Nad nami vyhral na festivále Hory a mesto v Bratislave cenu pre začínajúceho filmára. To bolo asi taký dobrý štart. To bol vlastne môj bakalársky film. A bolo to super, lebo keď to tak porovnám, tak aj z toho môjho ročníku, tak nebolo nejak veľa festivalových filmov alebo tak. A mne sa podarilo hneď vyhrať nejakú takúto cenu, čiže bolo to akože super. Hlavne to bolo zaujímavé, že to bolo na festivale Hory a mesto v Bratislave, kde to bolo v kinosále, kde bolo
vypredaná sála, nejakých 40-20 ľudí a zrazu som tam mal pred nimi uvázať ten film. Tak to boli aj zaujímavé skúsenosti a bol to dobrý štart. Poďme si trošku predstaviť tvoj posledný film, ktorý naozaj obletel veľmi veľa festivalov a veľmi veľa médií. Takže skús našim televíznym divákom predstaviť tento tvoj posledný a veríme, že nie teda posledný film. Tento môj posledný filmík sa nazýva Just Go a je to taký portrét pána z Liptovského Hrádku, ktorý má momentálne už asi 65-66 rokov a je stále vášnivým snowboardistom. A zaujímavé je to, že nie snowboardistom, že by jazdil nejaké zjazdovky, ale jazdí vlastne snowpark, kde jazdí tie zábradlia a skoky a všetok ten voľný čas tráví s mladými ľuďmi, s nejakými 20-25 ročnými ľuďmi. Čo je také zaujímavé aj na pohľad a je to naozaj taký zaujímavý človek a tento dokument Just Go je vlastne o ňom, ako chápe ten svoj život a prečo robí to, čo robí. Patrik, tvoj život je cestovanie, je fotografovanie, sú dokumentárne filmy. Aká bude tvoja budúcnosť? Vidíš sa práve v týchto všetkých činnostiach, ktoré som vymenovala? Tak dúfam. Ako neviem, ja na tú budúcnosť som nikdy nejak doteraz nerozmýšľal, že žijem tak, že zo dňa na deň. Pre prítomnosť. No a nikdy neriešim, že čo budem robiť rok dopredu alebo tak, že absolútne netuším. Ale bol by som veľmi rád, no, keby že môžem v tom pokračovať čo najdlhšie. A baví ma to a uvidím. Verím v to. Kam ťa tvoje túlavé topánky povedú najbližšie, do ktorej krajiny? Najbližšie plánujem ísť na Faerské ostrovy, čo som aj spomínal, že je jedna z mojich obľúbených krajín. Bude to už moja tretia návšteva. A tieto Faerské ostrovy, pre tých, ktorí nevedia, alebo málo ľudí to pozná, tak je vlastne súostrovie, taká, je tam 7 hlavných ostrovov a nachádza sa to medzi Islandom a Škótskom, presne na polceste. Nechodí tam zatiaľ veľa turistov a to sa pravdepodobne postupne zmení. No a bojím sa, že sa z toho stane taký druhý Island, ktorý už absolútne nezvláda ten turizmus, je ich tam pretlak. Tak by som si to tam chcel ešte užiť, kým to je také, že menej navštevované, lebo kto vie, že ako dlho ešte. Patrik, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si si našiel na náš čas a na našich televíznych divákov, že si im prostredníctvom našej televízie mohol sprostredkovať nejaké tie dojmy a zážitky z tvojho života. Želám ti veľa splnených snov cestovateľských a nech sa ti darí a nech máš veľmi pekné fotky a nejaké zaujímavé dokumentárne filmy. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem ešte raz za pozvanie. Pekný deň prajem. A s vami, milí diváci, sa lúčim a teším sa opäť na budúce. Dovidenia. Dovidenia.